Od dnes sa ľuďom v Porúbe v okrese Prievidza prihovára prostredníctvom obecného rozhlasu umelá inteligencia. Pracovníkom úradu tak pomôže zefektívniť a šetriť čas. Vážení spoluobčania, obecný úrad v Porúbe vám predstavuje moderný a inovatívny spôsob hlásenia v miestnom rozhlase. Hlas, ktorý počujete, vytvorila umelá inteligencia. Obec Poruba sa stala prvou samosprávou na Slovensku, ktorá začala takýto moderný spôsob hlásenia správ používať. Keď rozhlas začne hrať, ja už aj počúvam. A hlavne šport, kde sa ide ako hrať fotbal. Páči sa mi, že umelá inteligencia. No ale ja som postarší človek, ja už až tak ďaleko sa tomu nerozumiem. Teraz som počúvala a bolo to dobre. Keď som doma, tak počúvam vždy, lebo však dávajú aj keď prídu predávať, alebo keď volá čo je, že volá aké novoty. Obecný rozhlas samosprávy stále používajú ako dôležitý a najmä rýchly informačný kanál v prípade krízových situácií, ale aj pre bežné informovanie obyvateľov. Kým doteraz v Porúbe tieto správy hlásili pracovníčky obecného úradu, ponovom im umelá inteligencia ušetrí čas. Teraz je to úplne jednoduchšie, pretože ten človek vôbec nemusí ísť do rozhlasovne, všetko je pripojené na internet a z pohodlia teda svojej kancelárie cez notebook, ale teda cez webové rozhranie môže si oznám nahrať. Obecný úrad Dokonca si môžu vybrať medzi mužským a ženským hlasom a naplánovať presnú hodinu, kedy rozhlas správu vyhlási. V tom čase môžu byť zamestnanci na školení alebo sa venovať inej práci. Veľkou výhodou je to, že občania si vedia to hlásenie vypočuť v mobilnej aplikácii. V budúcnosti plánujeme urobiť aj to, že napíšeme stručne, čo chceme vyhlásiť, a umelá inteligencia nám vytvorí celkový obsah. S projektom sa zoznamujú aj ďalšie obce na Slovensku. Vanda Pitnerová a Martina Jančiarová, Slovenská televízia. Obľúbené bežkárske podujatie na Skalke pri Kremnici, biela stopa nakoniec.